Dobrý deň, v dnešnom videu si ukážeme, ako správne urobíte test na tvrdosť vody. Kvapky na meranie tvrdosti vody si zakúpite u nás na e-shope aquatrend.sk alebo pokiaľ ste z Českej republiky, tak aquatrend.eshop.cz. Balenie obsahuje kvapky na meranie tvrdosti vody, skúmavku na odobratie vzorky a návod na použitie. Meranie s našim trendy testerom je úplne jednoduché a rýchle s okamžitým presným výsledkom. Ako sa píše v návode, pred testovaním skúmavku opláchneme 2 až 3 krát testovanou vodou. Následne dôkladne nalejeme testovaciu vodu až po značku 5 ml. S pripravenou vodou v skúmavke začíname kvapkať roztok. Po každom kvapnutí je nutné, aby sa činidlo vo vode rozpustilo, takže vodu je nutné jemne premiešavať. Jedna kvapka sa rovná 1 dH stupeň na nemeckej stupnici. Roztok kvapkáme dovtedy, kým sa farba v testovanej vode nezmení na zelenú. Pri testovanej vode sme zistili 8 kvapiek, čiže 8 nemeckých dH stupňov. Podľa tabuľky z návodu to znamená, že voda je stredne tvrdá. Takto jednoduché je spraviť si doma test na tvrdosť vody. Nezabudnite si pozrieť náš e-shop, kde máme na výber množstvo iných testerov, ale aj zariadenia na úpravu vody. A pokiaľ si neviete vybrať alebo potrebujete poradiť, zavolajte nám alebo sa opýtajte prostredníctvom chatu na našom e-shope. Pre viac podobných videí nám nezabudnite zanechať odber a like.